Veľmi sa teším na dnešné inkognito. Výborná zostava, výborní hostia, výborné povolania. Zdenka má tak krásnu sukňu, že je až hriech, že sedí za stolom normálne. A ja mám takú istú, prosím ťa. Malá bratislavské modné dni. Áno, to je. Môžem byť dnes tu? Prosím, prosím, vyzerá to výborné. Ja neviem, či to smie, či to je v rámci pravidiel. Nemôžem, ale už ste to teda videli, užite si to, ďakujem. Krásne, ďakujeme, ďakujeme. Nádherná sukňa. A Michal má zase také nohavice, že je dobré, že sedí. Nemám žiadne. Nemám proste. A ja, keďže mám rád hokej, mám vyžehlené puky.